ahojte všetci, tak ja by som sa s vami chcela podeliť s mojou skúsenosťou s pánom Máriou. A jedna taká pekná bola, keď som mala možnosť jeden mesiac stráviť v Taliansku, v meste Nizza Monferrato. A je to také významné miesto pre nás, pre sestry, a okrem iného tam 3 roky pred svojou smrťou bol Don Bosco. A keď sa prihováral tam prítomným vtedy, tak povedal takú jednu vetu, že Panna Mária tu je prítomná a zakrýva tento dom svojim plášťom. A niektorí si vtedy mysleli, že to myslí tak nejako akože obrazne, a Don Bosco to potom dovysvetloval, že nie, že ja ju tu naozaj vidím, že je tu medzi vami. A mne tieto slova tak silno ostali rezonovať, že Panna Mária tu naozaj je, že je aj blízko mňa, že možno až tak fyzicky, hej, že tu niekde stojí a ja ju nevidím. A tento moment toho pobytu, kedy som mala možno tak čas viac aj modliť a nad tým premýšľať, tak som si tak rozdrobila na drobné, že ako je Panna Mária v mojom živote prítomná, že ako môžem ju viac akoby pozvať do svojho života. Tak som si tak uvedomila, že mám ju asi tak viac volať do chvíľ, kedy sa rozhodujem, že ju naozaj zaujíma, čo riešim. A keď ja teraz tu stojím pri tejto soche a v našom oradku, tak veľmi často, keď tu sedíme a modlíme sa desiatok, keď tu máme stretká a všetky akcie, tak mi tak napadne, že teraz tu Panna Mária je. Že je v našom spoločenstve a že naozaj tie veci, ktoré tu my žijeme, že ju zaujímajú, že chce, aby to bolo dobré. A že čokoľvek, s čím si ani ja neviem dať rady vo svojom živote, tak keď je to odovzdám, že ona to dotiahne do konca. Lebo to mama proste tak robí. Tak teším sa, keď tu prídete a opäť tu budeme všetci spolu, a verím, že keď uvidíte túto našu peknú sochu tu alebo aj v kostole, že vám to tak pripomenie takúto reálnu prítomnosť Panny Márie aj pri vás, že naozaj vedľa vás kráča a že túto skúsenosť si tak prenesiete aj do svojich domov, do svojich rodín, a že tiež vám pomôže tá predstava, že je tam teraz medzi vami a tak vás privádza bližšie k Pánu Ježišovi. Tak sa môžeme teraz spoločne pomodliť 3 zdravasy a každý z nás môže odovzdať aj tie úmysly, ktoré si tak nosíme vo svojich srdciach. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Panna Mária, pomocnica kresťanov, oroduj za nás.